OK, čaute. Tak dnes vyrážame s našim autostanom do kempu Štefánik, tu na Slovensku. Je to pri obci Súľov a zajtra si chceme dať turistiku na Súľovské skaly. Tak teraz sa už tešíme, slniečko svieti, malo by byť pekné počasie, tak uvidíme. Čaute. Čaute. Auto naložené a my zbalení, ako keby sme išli na mesiac. Pritom ideme iba na 2 noci do kempu Štefánik. Cesta ubieha super, navigácia zatiaľ ukazuje správne, tak by sme mali doraziť podľa plánu. Potom sa pred nami ukázali Súľovské skaly. Ten pohľad bol famózny. Nádherné skaly a my sa už tešíme, ako pôjdeme zajtra turistikovať. Kemp Štefánik nás príjemne prekvapil svojou atmosférou. Pôsobí ako keby na zelenej lúke, naozaj krásne udržiavaný trávnik, stromy, ktoré robia tieň. V blízkosti penzión Štefánik, kde sa dá najesť a dať si nejaké to pívko. Vybaľovanie už máme tak trochu nacvičené, tak nám to išlo ako jedna báseň. Snažili sme sa všetko rozložiť a popri tom samozrejme prišiel hlad, tak sme si vybalili chrumky a pochutnávali si na chrumkách a pritom vybalovali, samozrejme. Ahojte, zdravíme vás Z kempu Štefánik. Štefánik. Je to tu nádherné, krásna príroda. Kemp je naozaj krásny, veľa zelene, stromy naozaj krásne a aj výhľady sú nádherné na skaly, takže Tešíme sa na zajtrajšiu túru. Áno, tešíme sa na zajtrajšiu túru. Buď to sú záberák. Čaute. Počkali sme na kamarátov a začali si grilovať. Samozrejme, po ochutnávke chrumiek aj taká grilovačka je dobrá, takže všetkým odporúčam. Zahrali sme si aj badminton a teda ja úplne v plnom nasadení života aj s pádom. Ako sa ti spintalo? Super. Sobotné ráno nás privítalo krásnym slniečkom a predzvesťou naozaj krásneho dňa.
V prvom rade sme si pripravili raňajky a potom už sme sa tešili na turistiku. Naším prvým cieľom v Súľovských skalách bola gotická brána. Je to jeden z najznámejších symbolov Súľovských skál. Za nami sa nachádza gotická brána. Príroda tu vytvorila vlastnú kamennú architektúru a vyzerá to ako naozaj gotická brána. Vyštverali sme sa až na Sľovský hrad, teda k tomu, čo z neho zostalo. Teraz je to len zrúcanina. Kedysi bol postavený priamo medzi skalami a vstup do jej hornej časti bol tak úzky, že tadiaľ prešiel sotva jeden človek. A traduje sa, že na hrade fungovala aj falšovateľská dielňa na mince. Čiže okrem krásnych výhľadov sa tu kedysi rozbiehal aj celkom kreatívny vedľajší biznis. A pokračujeme na Štefánikovú vyhliadku. Výstup dal nohám trochu zabrať, ale hore nás čakala odmena v podobe nádherných výhľadov na Súľovské skaly a okolitú krajinu. Presne tento moment, keď človek lapá po dychu a len sa kochá nádhernou prírodou.
V našej turistike pokračujeme cez rast cestie pod Roháčom, kde už aj naše nohy začínajú tušiť, že toto nebude úplne pohodová prechádzka. Našťastie nás ale čakali fakt nádherné výhľady, takže sa to oplatilo vyšlapať. Nuž a keď sme vyšlapali nahor, musíme sa vrátiť. Čiže vzostup dole bol extrémne náročný. Veľmi strmý svah, naozaj bolo to dosť nebezpečné. Stretli sme aj turistov, ktorí mali veľký strach a bolo to naozaj dosť náročné. V nedeľu ráno nás čakalo nemilé prekvapenie a to, že sme nevedeli naštartovať auto, vlastne ani otvoriť, nakoľko sa vybila úplne baterka. Riešili sme to potom s ostatnými účastníkmi kempovania. Čaute, opúšťame nedeľu kemp Štefánik. Troška s komplikáciami, ale dobrí ľudia sa všade nájdú, takže... Po prvej nočnej búrke v stane ideme domov. Hej, ako bolo to super a je tu strašne teplo a vlhko. Čaute. Čaute. Už teraz sa tešíme na ďalšie dobrodružstva a výlety. Sledujte nás